Krásný večer všem. Vítejte u dnešního webináře, kterého téma pro vás bude určitě hodně zajímavé a tím je, jak být správným lídrem v dnešní moderní době. Mým hostem je úspěšný podnikatel, coach, mentor, trenér, lídr a můj přítel Marián Biesik. Majo, vítej. Prajem vám všetkým príjemný dobrý deň a ďakujem Tome, že si ma pozval do tohto nášho vysielania. A ďakujem vám všetkým, že ste sa rozhodli túto tému si osvojiť a pozerať nás, pretože je to téma, ktorá v dnešnom svete je veľmi dôležitá a bude dôležitá čím ďalej, tým viac, ale asi o tom vám povie Tom viac. Tak já se fakt na to dneska těším, protože mě to tak jako jenom bliklo minulý týden a napsal jsem ti a ty si řekl, jasně jdeme do toho a to je super. Protože i přesto, že se známe rok a něco, tak mám pocit, že se známe spoustu let a právě už hnedka první moje setkání s tebou právě na jedné akci, kdy si právě mluvil o tom, jak být správným lídrem nebo jaké kroky k tomu vedou, tak mi úplně otevřeli oči, přestože už mám nějaké zkušenosti za sebou a nějaké vedení týmu, tak tam mi to docvaklo, že prostě mám se ještě co učit a dneska určitě i na to jakoby narazíme. A mám pocit, že dneska budu tak trošku možná jsem tam přepínat do slovenštiny, protože jsem rodilý Slovák, že jo, takže omlouvám se, pokud to bude někomu vadit, určitě to nikomu vadit nebude samozřejmě, ale prostě někdy se to tak děje a to je právě super, že můžeme zase, jak se říká, být ty bratři a sestry prostě, že mám pocit, že se to ani tam nerozdělilo. Mě by samozřejmě, nejenom mě, ale našich diváky zajímalo to, že čemu vlastně ty se věnuješ? Já jsem tady vyjmenoval spoustu věcí, jak ty to všechno stíháš. Spíš by mě zajímalo, co je tvoje dominanta. Protože každý máme určitě nějakou svoji dominantu, co je naše ta nejsilnější stránka, nejlepší business model třeba. Ďakujem. Tá dominanta dnes je práve ten mentoring, ale samozrejme sa to stále vyvíja, pretože ja som 26 rokov spolupracoval s Petrom Krištofovičom, možno niektorým z vás to niečo hovorí, niektorým nie. Ja som s tým v podstate začínal v 90. rokoch a tá cesta toho vývoja bola práve tá, že budoval som si svoje týmy v sieťovom biznise, vo finančnom sektore, vo finančnej sfére a v tom píku, pretože bol tu ten zlatý vek tých reforiem na Slovensku, tak v tom píku som mal 2700 ľudí vo svojom týme. A čo sa mi páčilo na tej spolupráci s Petrom Krištofovičom, bolo práve to, že on bol stále hladný po vzdelávaní sa, po práci na sebe. Nielen takom vzdelávaní, že potrebujeme mať vzdelanie pre vzdelanie, ale makať na sebe na to, aby sme boli lepší, aby sme boli väčšou pridanou hodnotou. A priznám sa vám, že predtým, ako som vôbec prišiel do biznisu, ja som bol predtým profesionálny vojak. Som obyčajný chalan z dediny a nikto, také malá dedinka v okrese Nové Mesto nad Váhom, volá sa to Paďovce. A nikto nás vtedy neviedol k tomu, že makaj na sebe, pracuj na sebe a tak ďalej. Ja som vyučený elektrikár a mal som byť elektrotechnik a mal som ísť robiť do chýrania. Klasika je to, ako každý mladý chalan. Niekde sa zamestnať a tak ďalej. No a potom Peter nás práve viedol k tej práci na sebe. A dnes viem, že výsledok, že máš 2700 ľudí v tíme, nie je výsledok náhody, ale je to výsledok tvrdej práce na sebe. A teraz nebudem hovoriť len sám o sebe, že o mne, ale aj ľudí, ktorých máš okolo seba. A tam sa potvrdzuje to zlaté pravidlo, že ten líder a ten naozajstný leadership spočíva v tom, že koľkým ľuďom dáš šancu popri tebe vyrásť ako lídrom. A potom samozrejme sa nám podarilo ísť do Rumunska a tam to nebol už iba môj tím, mal som možnosť spolu viesť tím 15 000 ľudí v rámci reformy a pracovať s nimi. A keď sa teda pýtaš, čo je dnes ten môj core business, vyplýva práve z tejto skúsenosti, že odovzdávať tie znalosti a skúsenosti ďalším generáciám ľudí, to je poprvé. A samozrejme nemôžeš to dnes hovoriť, že minulo 20 rokov dozadu, 10 rokov dozadu, 15 rokov dozadu. A to, čo ma stále baví a k čomu ma zase len ten Peter priviedol, bolo to, že som mal možnosť ísť do Spojených štátov amerických a tam pracovať s tými top lídrami priamo v teréne. To znamená, že som sa normálne prihlásil do firmy, zaregistroval som sa, išiel som predávať finančné produkty v Los Angeles a on sa samozrejme nie je sranda so slovenskou angličtinou a učiť sa od tých najlepších. To mi zostalo dodnes. To znamená, že aj dnes som stále
Samozrejme nie už až tak aktívny, ale menej aktívny, ale som aktívny v rámci 2 spoločností, s ktorými spolupracujem vonku a od ďalších lídrov sa učím tie najlepšie techniky na to, ako dnes byť líder tých multigeneračných tímov, ako dnes dokázať byť magnetom pre tých šikovných a správnych ľudí, pretože to čo ma naučili tí top lídri, ako líder máš dnes 3 také svoje funkcie alebo poslania. Poprvé, pritiahnuť tých správnych ľudí. A mnoho ľudí mi hovorí, Marian Coxo, jak mám v tomto čase pritiahnuť tých správnych ľudí? Je to naučiteľné? Je. Potom to ťažšie, čo mi častokrát lídri hovoria, ako si udržím tých schopných ľudí. A to najťažšie je rozvíjať ich talenty. A teda toto ma neuveriteľne baví, aj s tým, že stále mám možnosť si to overovať v teréne, pracovať s týmito lídrami a baví ma tie skúsenosti odovzdávať. Takže to je ten môj core business a potom mám ďalšie 2 biznisy. V jednej spoločnosti som spolumajiteľ, je úplne v inom segmente. Pracujeme dnes, vzdelávame nutričných kaučov a tej tretej spoločnosti som iba ako investor, kde je presne tá schéma, že máš peniaze, investuješ, niekto iný sa stará o to, aby tie peniaze išli správnym smerom a budujú v zahraničí apartmány, vily a tak ďalej. Takže peniaze zarábajú peniaze. Takže toto sú také 3 hlavné segmenty, samozrejme ešte potom nejaké startupy. To je super. Takže jsi zastancem toho, že je lepší mít rozšířené portfolio, než se věnovat jenom čistě jedné věci? Jako ty diverzifikace? Ja osobne som za to, aby si mal svoj core business a jemu sa venoval a fokusoval pozornosť, energiu, pracoval na sebe, vzdelával sa. A je pravda, že ja som v minulosti taký nebol. Ja osobne som bol taký klasický človek multilevele. To znamená, že minieš 100% budúcich tušených. Takže to je dobré. To, čo som zarobil, nestačilo ani na pokrytie nákladov, ale však to bol ten klasický v minulosti multilevel. To znamená, že kúpiš si drahé auto, dáš si ho ešte vytuningovať. Tuning auta stál toľko, čo stálo auto. Ale však dobrý nápad v tom čase. A teda musíš ďalej pracovať, aby si stíhal platiť svoje záväzky. Takže v minulosti som nebol taký, ako som dnes. A míňal som strašne veľmi veľa peňazí, ako hovorím, budúce tušené. A až potom mi to docvaklo, že treba si niečo odkladať. A tak ako išiel biznis a zarábali sme dosť peňazí, tak som si naodkladal a teda tie peniaze zarobia peniaze. Takže ja som za to, aby si mal vytvorený reziduálny príjem, ktorý ti dáva istotu. A poviem vám aj príklad. Keď prišla covidová doba, ja som stále za to, že musím mať na účte mimo investovaných peňazí, to znamená, že musím mať na účte 2-ročné výdavky. Čiže na účte stále musia byť 2-ročné výdavky a to som sa zase naučil od Američanov. Oni stále majú taký, akože učia ťa mať taký safe účet, to znamená, že maj niekde peniaze tak, aby si ich mal dostupné. A keď prišiel COVID, ja som bol v úplnom kľude. A vtedy mi to docvaklo, akú dobrú vec som spravil, že jednak máš investované peniaze na dôchodok, dlhodobé a tak ďalej, ale máš aj 2-ročné výdavky a v tom momente si v kľude. A môžeš robiť správne rozhodnutia. Prečo častokrát dnes ľudia nedokážu opustiť zamestnanie, ktoré ich nebaví? Majú nesprávne rozhodnutia častokrát a podobne, alebo nemôžu urobiť rozhodnutia, ktoré by chceli, len preto, lebo nemajú peniaze. Lebo častokrát minú všetky svoje peniaze. A ja stále hovorím, a niekto mi povie, ale ja nemám na šetrenie. Tak si odlož aspoň pár, nauč sa. Ušetriť peniaze je návyk. A uvidíš, že to postupne pôjde. Asi rád, keď máš niekde za sebou železnú rezervu, lebo tie rezervy ti dávajú možnosť správnych rozhodnutí. Takže asi takto.
A toto je skvělý tip, jako mít rezervu na 2 roky, to jsem ještě neslyšel, většinou jsem slyšel tak na půl roku, ale to asi nedávalo smysl pak v koroně, že jo, protože nás osobně korona položila jako s Lenkou, položila prostě na kolena, protože jsme měli výživové poradny, takže nechodili lidi, tak jsme to mohli zrovna zabalit. Díky samozřejmě MLMku, jako síťovému marketingu jsme se zase zahojili a zase restartli našli nový směr. Takže si myslím, že i to je dobrá cesta prostě vybudovat něco z nuly docela rychle. No ale v dnešní době jsme se tady bavili o tom, co lídr dělá, ale mě by spíš zajímalo od tebe, co si myslíš ty, kdo je lídr, protože já jsem slyšel často, že lídr je vedoucí, který to řídí. Já s tím úplně tak nesouhlasím, si myslím, že je to takové zastaralé možná, a tak by mě zajímalo, ty máš zkušenosti, protože pracuješ se spousta třeba týmama a tak dále z různých firm, si myslím teda, můžeš potvrdit, si to tak je, že víš nám říct, kdo je ten lídr, nebo jaké by co je jeho povinnost, nebo jaké jsou jeho prostě, spíš jaké by měl mít vlastnosti, by mě možná zajímalo. Polovička mojich aktivít je práve v Českej republike, ale hovorím tam slovensky radšej. Pre mňa Tom je unikát, pretože mluví tak dobre česky, že ja by som uveril, že je Čech, takže úplne v pohode, ale ja hovorím slovensky, ale musím vám povedať tiež jednu skúsenosť z Čiech. Sedelo mi v sále v jednej spoločnosti, nemôžem samozrejme menovať z firmy, s ktorými spolupracujem a ktoré mentorujem a tak ďalej, alebo kde im pomáham s leadershipom. A sedel som v jednej sále, bolo tam asi 250 ľudí, manažérov tej spoločnosti a pýtam sa ich, že kto je ten manažér. Tak oni mi dávali rôzne také tie poučky, čo si nájdeš dneska na Google, alebo už ti to vypluje umelá inteligencia, kto je všetko manažér. Ja hovorím, super. Ale dôležité, že to máš napísané na vizitke. Jasne. Tak hovorím, tak vás poprosím, chyťte si svoje vizitky do ruky, skrč ju a zahod do koša, lebo nedaj Bože uveríš tomu, čo tam na nej máš napísané. A ja dnes nevnímam lídra, manažéra, že som manažér alebo riaditeľ na vizitke a rovno som líder. To je úplne niečo iné. A ak dovolíte, ja vám dám taký príklad, ktorý používam aj na seminároch. Počul som ho už aj tu na Slovensku, v Čechách, v nejakých variantách. Ja som sa ho naučil od môjho riaditeľa, on sa volá David, v Spojených štátoch a mi hovoril v nejakej variante. Ale je to veľmi krásne prirovnanie. A je to prirovnanie o mamutoch, neviem, či ste to niekedy počuli, že tak prenesiem nás teraz 5000 rokov dozadu, dobre? 5000 rokov dozadu, kedy naši predkovia žili ešte v jaskyniach a tak ďalej a vychádzal každé ráno ten muž, aby išiel uživiť svoju rodinu, takže išiel niekde do toho teritória a našiel tam nejakého zajaca alebo nejakú sliepku, tak to zabil, priniesol, žena to opiekla, najedli sa. Takto to robil každý jeden deň. Výjdem z jaskyne, idem, ulovím, prinesiem a tak ďalej. To sú dnešní obchodníci. Každé ráno vstanem, idem a niečo si ulovím, mám nejakého klienta a tak ďalej a mám tu dennú rutinu. Niekoho to baví, niekoho nie, niekoho viac, niekoho menej, tak ďalej, ale jednoducho živím tú rodinu. Až tu potom jeden z nich hovorí, no dobre, priatelia, všetko je fasa, ale ak ste si všimli, tak v tomto našom teritóriu sa už míňajú všetky sliepky a všetky zajace. Čo budeme jesť? Ale tu sú také veľké mamuty. No dobre, len však kto z nás uloví mamuta? No ale keď sa dáme dokopy, tak toho mamuta dokážeme uloviť. Tak jeden z nich povstal a hovorí, že dobre, tak ty budeš kopať jamu, ty zase na tú jamu dáš tie dreva, aby to bola ako pasť. Ty zase budeš naháňať, vy budete partička naháňačov a vy zase, keď ten mamut do tej jamy padne, tak vy ho tam dobodáte. A toto sú prví manažéri, ktorí rozdeľujú úlohy a potom, keď ten mamut už v tej jame bol zakilovaný, tak rozdeľujú potom podľa zásluh, rozdeľujú to mäso, čiže rozdeľujú
tu tie výplaty a podobne. To sú klasickí manažéri. Dostaneme nejaké úlohy, tie úlohy porozdeľujeme a potom zase rozdeľujeme odmeny a tak ďalej. Super. No lenže sa začali míňať aj tie mamuty v tom teritóriu. A teraz ten jeden sa postaví, taký nenápadný človečik a hovorí, počúvajte ma, ja mám takú víziu. Tam je kopec, cez ktorý sa ešte nikomu nepodarilo prejsť. Ale mám takú víziu a všetko mi hovorí o tom, že za tým kopcom sú nové lovištia, nové teritória. A bude tam veľa zajacov, veľa sliepov, ale určite aj veľa mamutov a možno ešte aj nové zvery. Kto ide so mnou? Čo urobí väčšina ľudí? Čaká, kto pôjde. No, presne tak. Prví sú tí, ktorí čakajú, že ich kto pôjde. Potom sú tí, ktorí sa ozvú. A čo mu povedia väčšinou? No, asi nejaké námietky, možno, obavy. Obavy, predsudky. Potom majú také otázky. Alebo dokonca ja som počul, a to častokrát počúvam v tom biznise. Marián, však choď, prejdi cez ten kopec, keď to tam bude, potom sa vráť. A potom, keď budeme mať istotu, že je to v pohode, tak my tam potom s tebou pôjdeme. Ale o čom je skutočný líder? Skutočný líder je o tom, že keď povieš, mám víziu, presvedčenie, verím tomu, že tam sú lepšie lovištia, kto ide so mnou, tak tí ľudia nehovorí, že bez reptania, možno s otázkami, možno s nejakými námietkami, tak ďalej, postavia sa a idú s ním. Napriek tomu, že vedia, že to je prudký kopec. Napriek tomu, že vedia, že hore tým kopcom, keď pôjdu, môže pršať, môže tam blato, padnú, možno urobia jeden krok dopredu, dva dozadu. Možno sa to tam bude šmíkať, možno sa niektorí zrania, dokonca niektorí môžu zahynúť. A možno niektorí sa vrátia naspäť. Ale v každom prípade si povedia, dobre, ja ti tak verím, že idem s tebou. A idú s tým lídrom. A toto je ten skutočný leadership. A preto aj keď sa ľudí pýtam, je leadership vôbec niečím merateľný v dnešnej dobe? Těžko říct v dnešní době. Je merateľný. Počtom followers, ale nie na sociálnych sieťach. Ale počtom followers, to znamená tých ľudí, ktorí ťa nasledujú, keď povieš, mám takúto víziu, ideme týmto smerom, poď. A tí ľudia ťa nasledujú. Ale opakujem, nie slepo ťa nasledujú. A naozaj ti dôverujú a idú s tebou. A čím si silnejší líder, čím máš viac kvalít toho lídra, skutočného lídra, tak tým viac ľudí ťa dokáže nasledovať. A áno, idete cez tie kopce. A idete pozrieť na tie nové lovištia. Áno, tam si založíte nové osady. A tam bojujete. Jasná vec, že tam budú možno nové zvieratá. Jasná vec, že tam budú prekážky. Budú. A ten líder je s tebou. Líder kráča na konci alebo napredu? Vpredu. Presne tak. A teda moja posledná otázka na vás všetkých. Je lídrovstvo v dnešnej dobe naučiteľné, alebo je to vrodená vlastnosť? Říká se, že líder se narodí, ale já už tak mám trošku takové podezření, že se to dá i jako dobře naučit. Ale asi tam musí být takové to přirozené. Lídrami sa ľudia nerodia. Lídrami sa ľudia stávajú. A staneš sa tým, že jedna z tých vecí, ako sa ním staneš, jedna z nich je, že sa budeš učiť tie správne veci od tých správnych ľudí. To je jedna časť. Samozrejme, tá druhá časť je, že máš správne aktivity. Čiže jedna časť je, že práca na svojej osobnosti a odbornosti. Ďalšia časť je mať tie správne aktivity, mať biznis stratégiu, mať cieľa a tak ďalej. Tak to by som to mohol menovať x ďalších vecí, ktoré sú dneska predpokladom na to, že sa tým lídrom môžeš stať. Je možné, že sa ním nestaneš? Je. Ale minimálne sa oplatí pokúsiť sa o to byť ním. Pretože tiež som sa nedávno pýtal na jednom veľkom seminári ľudí, že
Koho dnes najviac svet potrebuje? Akého povolania? Ľudia mi rozprávali. Lekárov, učiteľov, zdravotníkov, ITčkárov, aj keď s umelou inteligenciou už toto prestáva byť až také povolanie, že top. A tak ďalej. Tak mi začali menovať. Ja hovorím, super, vo všetkom máte pravdu. Len jedna vec je potrebná. Koho najviac vo svete bude o chvíľu chýbať, sú skutoční lídri. Pretože aj tí lekári potrebujú niekoho, kto určuje smer. Aj tá škola potrebuje nejakého riaditeľa. Aj tí ITčkári potrebujú nejakého šéfa IT, alebo analytického oddelenia a tak ďalej, ktorý to dokáže celé združovať, dokáže mať nejaké vízie, dokáže predávať tie vízie svojim obchodným partnerom a tak ďalej. Takže oni potrebujú lídra. Každý jeden segment, každý jeden obor, každé jedno zamestnanie, každá jedna firma potrebuje lídrov. A my sa pozrime dnes okolo nás. Naša krajina potrebuje skutočných lídrov. Naše mestá potrebujú skutočných lídrov. Naše firmy potrebujú skutočných lídrov. Naše týmy potrebujú skutočných lídrov. A naše rodiny potrebujú skutočných lídrov. Lebo vďaka skutočným lídrom, nie tým pseudolídrom, čo majú na vizitke napísané manažeri, vďaka skutočným lídrom sa dokážete posunúť dopredu. To bylo tak krásně řečeno, že jsem hltal každé prostě tvoje slovo a ten příběh je perfektní, jednoduchý a perfektní. Takže určitě ho já s dovolením budu používat ve svých jakoby školních týmů, protože je skvělej, fakt jako skvělej. Já jsem si teďka uvědomil, že spousta možná takových těch, já říkám papírových lídrů, nebo to prostě spíš jsou ty manažery, když jsem to takhle poslouchal a takhle jsem to možná i vnímal předtím, že oni jsou spíš takový, že to fakt chtějí řídit, ale když přijdou ty těžké časy, ne každý ten lídr dokáže ten tým převést tím těžkým obdobím. Často jsem se setkal s tím, ve svém okolí a tak dále, nebo co poslouchám kolegy a z různých firm, že pak, když přijde těžké období, tak ukazují některý prstem. On za to může, firma za to může, svět za to může, Ukrajina za to může. Je tohle jednání správného lídra, nebo spíš by měl hledat, jak to zvládneme prostě v těžkých dobách? Jedna z tých poučiek lídrovstva znie, že lídrovstvo je nedelegovateľné. A teraz to dám inak. Zodpovednosť je nedelegovateľná. Čiže zodpovednosť za výsledky máš ty sám. Ja viem, že to je tvrdé. Ja viem, že to je niekedy frustrujúce. Ale to, v akom stave sú výsledky tvojho tímu, za to môžeš iba ty. Nie firma, nie Zelenský, nie Trump, nie šéf parlamentu, nie šéf vašej vlády, nie tvoj šéf. Opakujem, za výsledky svojho tímu si zodpovedný sám. A pamätaj si, ľudia dorastú len do takej veľkosti, ako je veľký ich líder. A ja teraz nemyslím výškou, ale osobnosťou. A tu premostím na jednu zásadnú vec. Čo je dôležitejšie dnes? Odbornosť alebo osobnosť? V dnešní době já to vnímám, že spíš osobnost. Vnímaš to správne. A teraz sa ja opýtam, aj vás, ktorí nás sledujete, koľko času, energia a peňazí ste za posledný rok investovali do rastu svojej odbornosti a koľko ste investovali času, energia a peňazí do rastu svojej osobnosti? Keď sa to pýtam v tých korporáciách tých manažérov, tak do odbornosti 100%, do osobnosti 0 alebo 5%. Ale čo bude dôležité do budúcnosti pre skutočný leadership? Priatelia, dôležitá vec. Odbornosť sa stáva štandardom. Čiže je potrebné, aby si stále makal na svojej odbornosti. A teraz pozor, pridaj k tomu aj rast osobnosti. Je super, že sledujete toto video, že už ste až tu v tom videu, lebo aj vďaka tomu, aj to svedčí o tom, aj to je vďaka vám, že svedčí o tom, že pracujete na svojej osobnosti, lebo dneska tu nemáme odborný seminár. Je to všetko o osobnosti.
Ale koľko ľudí vo vašom okolí maká na svojej osobnosti? A koľko času, energie a peňazí do toho investuje? A toto som sa zase naučil vonku. Že musíš investovať veľa do rastu osobnosti, lebo ty nebudeš priťahovať ľudí odbornosťou ako líder, skutočný líder, ale osobnosťou. Tak makaj na svojej osobnosti. To je super a jsem rád, že to takhle zaznělo i z tvých úst, protože já často s tím bojuju, že lidem se snažím vysvětlit, musíme pracovat na těch, jakoby na sobě, že ty odbornosti už máme ne že dost, to nechci říct, že potřebujeme držet trendy, ale právě člověk musí sám povstat, jak já říkám. Já jsem na sobě musel před 2 rokama zamakat, ne že nemusel, chtěl jsem a hned jak jsem na sobě zamakal, hned jsem absolvoval nějaké techniky a tak dále, tak hned mi lidi psali, Tome, tvoje webináře jsou jiné. Je vidět, že je úplně jiná energie, že se cítíš sebejistějc. A to přesně tam mi to docvaklo, že můžu být specialista na zdraví, na cokoliv, ale pokud sám vevnitř budu, já tomu říkám tak trochu jako blbě řečeno troska nebo tak prostě to nemůže jít, prostě ta energie ze mě tak ven. Je to bude takhle jakože uzavřené. A jakmile jsem se otevřel pro ten svět, tak najednou jsem cítil. A pro mě ta největší odměna byl feedback od lidí. Že mi psali, Tome, ty jsi se změnil, úplně jiný výraz tváře, seš sebejistý, jak jsi to udělal. Tak jsem jim začal říkat, jak jsem to dělal. Vymazal jsem nějaké bludy, na nějaké resety nastavení a začal jsem žít svůj život. Ten život někoho jiného. A to mě jakoby neskutečně posunulo. A jasně, že se popři tom vzdělávám dál i odborně. Ale dávám velký fokus na to i o svých, já tomu říkám žáku, protože se spíš považuji za trenéra svých studentů, budovat pevné základy. Já jich nechci učit jenom ty dovednosti, ale chci, aby vybudovali pevné základy. A pevné základy stavíš na sobě. Protože když přijde krize a máš slabé základy a přijde zemětřesení třeba v nějaké firmě, tak když nemáš pevné základy, tak máš potom domě, že spadne. Takže já se dávám fokus na to, aby lidi nejdřív začali budovat své základy. Jak říkal Baťa, nejdřív vybuduj sebe a pak můžeš vybudovat firmu. A musím vám niečo prezradiť, priatelia, keď som fakt Toma spoznal, asi rok dozadu sa poznáme, že? Rok a 3 mesiace. Tak, Tom pred rokom je niekto iný, ako je Tom dnes. A musím vám povedať, že ja už sa teraz viac učím od Toma, lebo sa mi veľmi páči, ako na sebe zamakal v rôznych oblastiach, nielen jednej, ale v rôznych oblastiach. Sa mi veľmi páči, že aj mne je veľkou pridanou hodnotou a som za to veľmi vďačný, pretože nie každý z nás dokáže všetko uchopiť, všetko sa naučiť a tak ďalej. Z tých informácií ten pretlak je tak obrovský, že každý je dobre, keď sa stáva určitým spôsobom expertom v tej oblasti, ktorá ho baví, v ktorej má vaše. Ja sa preto rád vzdelávam od Toma a som aj rád, že aj vy dávate tú dôveru Tomovi a pracujete na sebe, pretože je to jedno z tých pravidel. Nemakaj na sebe, alebo respektíve neúč sa len od tých, ktorí majú dneska super meno a majú fantastický marketing. Viete, čo som sa naučil teraz v poslednom období? Posledné roky? Kedysi som sa chodil pozerať na lídrov, ktorí majú dlhodobo najlepšiu produkciu. Chodil som za nimi, chodil som sa pozerať, ako robia ten biznis v teréne. Zistil som, že častokrát im to už ide zo zdravačnosti. Viete, na ako sa dnes teraz pozerám? A od koho sa učím? Od tých, ktorí majú najväčšie nárasty. Začal som sa učiť od ľudí, ktorí majú napríklad 6 rokov po sebe double. Mám teraz mentora a som súčasťou tímu jednej firmy, ktorá má 5. rok po sebe triple. Takže sa opýtam, čo je lepšie, ak niekto robí dlhodobo 100 000 jednotiek, alebo niekto, kto urobil 1000, potom 2000, potom 4, potom 8. Kto má dnes lepšiu stratégiu? Ja netvrdím, že sa nepozerám na tých 100 000. Pozerám sa, čo robia kontinuálne, aby udržali tento trend. Ale pozerám sa aj na tých, ktorí sú rýchle rastúci, v čom na sebe makajú, že dobiehajú tento trend. A Tom je jeden z tých ľudí, na ktorého sa pozerajte. A ktorého počúvate a od ktorého sa inšpirujte. Je to človek, ktorý na sebe maká viac, ako pracujú ostatní ľudia. Preto som vám to chcel dať za príklad. Ďakujem.
Moc hezky děkuji za tyhle ty slova, ty vždy potěší. Hodně na to makám a jsem rád, když mi ty lidi říkají předtím. Se přiznám, jsem měl problém přijímat chvály, pak od ty změny mojí, tak jsem se naučil. A co je nejdůležitější? Chválím se sám, protože jsem měl zafixovaný v hlavě samochvála smrdí a tak dále, že jo, tak se na Slovensku říká. Pak jsem to pochopil i od Tonyho Robinse, ne, chvál se, že to je důležité, že ty musíš být s tím spokojený, s tím výsledkem. Ty lidi, to je prostě, někteří ti řeknou, že to je super jenom proto, že tě znají, ale ty musíš vědět, že jsi to odmakal dobře a že jsi s tím spokojený a tím pádem to jde. A takže jsem to vystavil všechno na sobě. Jakoby jo, že prostě fakt jsem chtěl vidět u sebe progres a když pak dostanu i takhle zpětnou vazbu od tebe, tak mě to moc těší. A já musím tady prozradit jednu věc a doufám, že se neurazíš. Marian mi říkal minulý týden, chtěl jsem jít na tvoje vysílání, ale pak to nějak nevyšlo časově a já jsem mu říkal, ty na moje vysílání, však já se učím od tebe, co ty se můžeš naučit ode mě. A Marian mě stopnul a řekl, pozor, já se učím od kohokoliv. Takže není to tak jako, že nějaká hierarchie, že? Takže to mě hodně překvapilo. Doufám, že se nezlobí, že jsem to tady řekl jako takhle veřejně, ale hodně mě to jakoby překvapilo, že a nesetkal jsem se s tím poprvé, ale u pár lidí, ne u spousty, který prostě řeknou, já se jdu podívat i na nějaký webinář člověka, který začíná, nebo který učí úplně jiné věci, kterým se já nevěnuju. A tam se jdu nainspirovat. Já to takhle dělám, takže proto jsem rád, že to takhle vnímají i některý ostatní. Ak dovolíte, tiež jednu vec vám k tomuto poviem. Naučil som sa žiť vo veľkej pokore. Lebo keď som prvýkrát prišiel do Ameriky, volal som Petrovi asi po 3 dňoch naspäť, cez Skype sme si skypovali v tom čase. A ja mu hovorím, čo my všetko robíme rovnako ako oni. My sme dokonca v niektorých veciach lepší, čo ty koksa, čo my tu. Američania, ty koksa, oni by sa mohli učiť od nás. Ja som si uvedomil jednu vec, priatelia. Že to, čo bráni mnohým ľuďom v tom, aby načerpávali, aby rástli a predbehli ostatných, je ego a pýcha. A to ego a pýcha, keď som takúto mal, tak som nevidel tie detaily, ktorých boli oni lepší a sú lepší. Takže prvé, čo vám doporučím, ak chceš v skutočnosti v živote rásť, daj si takto ruku na svoju hruď, potoč takto doľava a daj si svoje ego do polohy off. Lebo keď dáš ego do polohy off, umožní ti to obrovský rásť. A ja teraz nehovorím o sebavedomí. Sebavedomie maj. A posilňuj si sebavedomie. Ale tú pýchu, ktorá je v nás častokrát, tu treba potlačiť, vypnúť, aby ste dokázali rásť. A môžem vám povedať, že ja dnes mám v tíme 18-ročného mladého chlapca, mám 19-ročného. Moja neter, ktorá mi robí marketing, má 25 rokov. Učím sa pracovať s generáciou Z a budeme sa musieť učiť pracovať s generáciou Alfa. Moja neter nemá žiadne predsudky voči mne, alebo respektíve nemá tú hierarchiu a musím ju počúvať. Bola od malihonkého bábetka. Dneska, áno, ona je na marketing, takže ja sadnem, sklopím uši a počúvam, bez toho, aby som si pretláčal veci, lebo keď si budem pretláčať svoje, tak ťažko sa posuniem dopredu. Ale vám musím povedať, že máme aj iné pravidlo, a to je, že každé naše stretnutie musí začínať niečím, čím sa navzájom obohacujeme. To znamená, že čo som sa ja vo svojom segmente naučil nové a čo sa ona naučila nové. A to nás všetkých nutí rásť. Takže toto je také naše pravidlo. Toto je skvělý tip. To je fakt dobrý a skvělý tip. Děkuji za to, takže já si tenhle webinář asi pustím ještě 3-4krát, většinou nekoukám se na sebe, mám také trošku sebekritické myšlení někdy, ale tohle prostě tady samé pecky padají, takže jsem rád, že jsme se domluvili a že to vysílání takhle dopadlo. A samozřejmě jsem zapomněl na začátku říct, že určitě vydržte do konce, protože Maria má pro vás připravený dárek, který vás určitě potěší, ale nebudeme předbíhat, vyčkejte do konce. Mě by zajímala ještě jedna věc, protože já se s tím setkávám často, nejenom u sebe, ale u ostatních lidí, že když někdo začne učit, školit nějaké věci a tak dále, tak všichni po něm chtějí, nebo všichni, spousta lidí po něm chce, ukaž svoje výsledky. Ale ty výsledky některé lidi mají navázané na ty peníze prostě, jo.
A ten výsledek za mě může být právě i ten osobnostní růst, kde byl ten člověk před rokem a díky tomu, že pracoval na sobě nebo používat ty techniky, které učí, kde se dostal teď. Dám příklad, před půl rokem já jsem byl ještě velký odpůrce sociálních sítí, dával jsem tam prostě nějaké fotky s Lenkou a tak dále, to bylo všechno, biznis se tam dával okrajově. Ale pak lidi na mě tlačili, že Tome, ale my chceme dělat sociální sítě, my to chceme dělat přes sociální sítě, nauč nás to. A já jsem jim vždy říkal, musíte jít někde jinde, protože já to nedělám, není to můj směr a nemůžu vás to naučit, protože by jsem vás prostě to neměl naučit. No jenže ten tlak byl tak velký, když to takhle hodím na ty lidi, že jsem se rozhodl, že budu teda budovat sociální sítě, že jo. Tak ze začátku to bylo samozřejmě, jo, Tomas bude učit sociální sítě, když tomu nerozumí. Ale já ten biznis jsem vyskládal tak, nebo biznis, ten můj projekt, že já Tomčo vás jdu učit sociální sítě, vůbec nevím, jak fungují algoritmy, nevím, jak funguje Facebook, Instagram a ano, já vás jdu učit, protože když půjdete společně se mnou, tak uvidíte, jestli mi to roste, jestli ty techniky, které se učím, nebo které vám ukazuju, rostou, nebo ne. Takže nemohl jsem jít ukázat samozřejmě ty výsledky milionové, ale milionové dosahy třeba, jo, to jsem dokázal vybudovat. Takže je podle tebe v biznisu neskutečně důležité, aby ty lidi měli ty výsledky, co se týče vybudovali velké korporáty, velké firmy, finance, nebo i nějaký jiný výsledek může ukázat to, že ano, ten člověk rozumí tomu, co vás učí. Nemluvím teďka o sobě, mluvím o firmách, marketingových firmách a tak dále. Jsou lidi, kteří dělají sociální sítě, spravují sociální sítě a sami mají 300 sledujících, nemají 100 000 a pomáhají firmám nebo lidem vybudovat 100 000 views nebo followery. Takže co je v dnešní době teda ten ukazovatel toho úspěchu podle tebe? Dostávam túto otázku, ďakujem za túto otázku a poviem vám takýto svoj súkromný pohľad na to, dobre? A môžem sa možno mýliť a kľudne nás v komentároch opravte, ak sa mýlim, dobre? Ja osobne som prestal pozerať na tých, ktorí majú Lamborghini, Ferrari, neviem čo. A teraz nejdem ich samozrejme dehonestovať, áno? Naopak. Všetká úcta a vážim si každého jedného človeka, ktorý poctivým spôsobom dosiahol veľa peňazí. Poďme sa učiť od neho vo veľkej pokore, poďme sa pozrieť, čo robil iné. Ja nepozerám na to, aké má produkty. A viete, na čo sa pozerám? Aký je jeho mindset. Ako inak rozmýšľa. Si všimnite, že tí, ktorí poctivým spôsobom nadobudli niečo, tak si každého jedného človeka vážia. Nehovorím, že všetci úplne, áno. A tí, ktorí poctivým spôsobom naozaj tvrdo vydreli niečo a sú naozaj bohatí, žijú v pokore. A svojím spôsobom v skromnosti. To, že máš drahé auto, drahý dom a tak ďalej, neznamená, že nemôžeš žiť skromne. Ty si len dopraješ, lebo to boli niekde tvoje ciele. A teraz sa k tomu dostanem. A takisto sa pozerám dnes na tých pseudolídrov. Dobre? Je v Dubaji, chytí mobilný telefón a točí tam reelska jedno za druhým, ako sa svet dá, neviem čo, a začne a buď, neviem, a tak ďalej, stojí tam pri nejakom aute, vôbec sa ani nemá na požičanie toho auta. Dobre, pozor. Častokrát stojí pri aute, ktoré ani on nie, alebo ono v podstate nie je tak drahé si na deň požičať auto a natočiť 20 reelsiek. Dobre? Ale pozriem sa potom na Finstat a vidím, že ten človek má samé dlhy. A ja sa niekedy aj pýtam, chcel by si mať dlhy tohto človeka? To je jedna z mojich otázok. Je to človek, ktorý naozaj poctivou prácou buduje a tak ďalej, alebo je to človek, ktorý sa dokázal pozadlžovať doľava doprava a dneska si žije na dlh niekoho iného luxusný život, na ktorý vzhliadame. A vieš, podľa čoho to poznáš? Podľa síly myšlienok, ktoré idú z neho. Či naozaj to, čo hovorí, aj robí, či naozaj sú to len ego reči, alebo naozaj ti dáva nejakú pridanú hodnotu. To je prvá vec. Druhá vec, na čo sa dnes pozerám, a to možno bude aj tip pre vás. Viete, lídrom nie je len ten, kto už má zarobené peniaze. Pri všetkej úcte k tým ľuďom a vo všetkej pokore, ako som povedal, toto nie je jediný človek, ktorý ťa môže niečo naučiť.
95% ľudí nepozná cestu k svojim cieľom. Tá prvá vec, keď učím ľudí leadership, prvá vec je, spíš si svoje hodnoty. A hneď za tým druhá je, urob si svoju knihu cieľov. Alebo nejakú formu. Áno. Daj si svoje cieľ. A teraz, ty, keď si už vykročila k svojim cieľom, si na tej ceste, niečo už pol roka robíš, podnikáš. Možno máš za sebou 5 pádov, 7 sklamaní, 8 krát si prešiel frustráciou sám zo seba. Padlo ti 9 krát sebavedomie. Hovoríš o mne asi, že? Lebo to tak vychádza. Teraz si predstav, že ako si ďaleko. Lebo tých 95% ľudí na teba zhliada. Niektorí s pokorou, niektorí so závisťou, niektorí s neprajnosťou. A niektorí so záujmom, že aj oni by chceli žiť taký život. Pretože, a teraz dávajte pozor, nie je dôležité, čo si dosiahol, ale že ako ďaleko si na tej ceste k tým cieľom. Preto líder môže byť kľudne ten, ktorý ešte nemá to drahé auto, tie vysnívané dovolenky, ten krásny, nádherný dom, ale už je minimálne 10 krokov pred tými ostatnými. Tak choď a podaj ruku tým ľuďom, ktorí sú za tebou a pomôž im urobiť ten prvý krok, lebo ten je najťažší. Potom ten druhý a potom ti poviem, čo je najťažšie v celom leadershipe. Najťažšie nie sú tie dosiahnutie cieľa, ale najťažšie, ozaj, čo je najťažšie? Najťažšie ani není ten pád. To, keď padneš na kolena alebo na držku a rozbiješ si nos a máš celú krvavú tvár, ešte to nie je najťažšie. Najťažšie je ten moment, keď musíš vstať. A tie momenty, nie tie pády, lebo ja častokrát pády nás formujú, pády nás neformujú. Padá 99% ľudí a nás formuje ten moment, keď musíš vstať z tej zeme. Keď s tým zakrvaveným ksichtom musím urobiť to, že sa postavím pred tých ostatných so zakrvaveným ksichtom. Keď vstávaš a dávaš do toho tú najväčšiu silu, to je tá sila, ktorá ťa formuje. A to je to, čo iní ľudia môžu na tebe obdivovať. A to je ten krok, ktorý si urobil navyše oproti všetkým ostatným. A to je to, čo by si mal učiť iných ľudí, lebo to je ten mindset toho lídra. A preto, keď máš za sebou 5 takýchto vstanutí, lebo aj to vstanutie od prekážky, to je to vstanutie. Aj tá strata sebavedomia, a znova ho získanie, aj to je to vstanutie. 9-krát frustrácia a 10-krát vstanutie. To sú všetky tie vstanutia, ktoré keď máš za sebou, máš právo iným ľuďom povedať, áno, poď so mnou. Lebo tí ľudia sa boja nie tých prekážok, ale toho, že nedokážu vstať. A práve preto dokážeš byť silný líder, líderka, lebo máš toto za sebou a dokážeš tých ľudí potiahnuť. Takže nebojte sa povedať o sebe, že ste líder a kto to máte za sebou. To je môj názor na všetko ostatné. Ty dáváš tak perfektní příklady, že mě to hnedka ta představivost jede a úplně si to umím představit, takže já věřím, že tenhle webinář bude mít fakt velké ohlasy. Těším se na to, protože už jenom u mě to má hodně velké ohlasy a já rád kecám s lidma, kteří mají podobný mindset, jak já, od kterých se můžu i něco nového samozřejmě naučit, ale že se furt nebavíme o politice, sorry, já fakt nejsem ten člověk, který by se rád bavil o politice nebo o tom, že někde vybuchla sopka, já to nedokážu ovlivnit, já se radši budu bavit o tom, jak můžu jakoby, to změnit. A mě jedna věta, protože možná můžu i říct, že s Marianem jsem absolvoval minulý rok na podzim někde, nebo kdy to bylo v létě, odkaz Baťa v Zlíně, takže to bylo taky úplně super. A tam mi to ukázalo spoustu jakoby taky nějakých aha momentů, uvědomění, že už Baťa před x lety věděl prostě, jak to dělat trošku líp. A mně se líbí jedna zásadní věta, kterou používám často, když lidi mi říkají, teďka je pokles trhu a tak dále. Já to převedu na takovou modernější dobu, nevím, jak to je v originálu, že není pokles trhu nebo pokles ekonomiky, ale jenom pokles morálky u lidí. Takže když mě někdo říká, ale to je kvůli Ukrajině, to je kvůli válce, kvůli Trumpovi, a říkám, jak to, že některé firmy rostou?
Jak je to možné prostě? Jak to, že některé MLM firmy rostou i v tyhle ty těžší třeba době? Takže jak je to možné? A tam je ticho. Aha, Jo, ale samozřejmě, co si ty o tom myslíš, že proč některé firmy rostou, není jich moc v dnešní době, co se týče třeba, když se budeme bavit síťového marketingu, a některé úplně teďka mají brutální poklesy, co tak sleduju ve světě celkově, jakoby nejenom jako československý trh. Si dal na to odpoveď? Ďakujem veľmi pekne. Je to pokles morálky a ja ešte k tomu dodám pokles hodnôt. A defokus. Lebo ja sa vás opýtam, nech robíte v akomkoľvek segmente, nech podnikáte v akomkoľvek segmente. Ja sa dotknem napríklad segmentu zdravej výživy. Vy si myslíte, že keď bude akokoľvek zle na svete, ľudia nechcú žiť dlhšie a zdravšie? Nech bude akokoľvek na svete, ľudia sa nechcú starať o svoje telo? Nech bude akokoľvek na svete, ľudia nechcú ušetriť peniaze a zarobiť viac? Nech bude akokoľvek na svete, ľudia sa nechcú mať lepšie? Chcú. Lenže, krásne si to povedal pred chvíľkou, ďakujem ti. O koho sa oprú? O životných šťastníkov alebo o životných nešťastníkov? Ja sa opieram o životných šťastníkov. O tých ľudí, ktorí mi budú to svetlo na konci tunela. Ja sa vám priznám, že najviac peňazí som zarobil počas covidu. Keď tí pseudolídri, čiže manažéri klasických firiem, prestali veriť a prestali mať víziu, tak hľadali niekoho, kto im to dá. A tým, že máš, ja tomu nazvem, že veľkú mentálnu odolnosť, že dokážeš mať veľkú mentálnu odolnosť, je to natrénovateľné, je to nacvičiteľné, a na to by sme sa museli rozprávať zase inokedy, lebo nemáme na to čas. Ale poviem vám k tomu poslednú vec. Keď máš dostatočnú mentálnu odolnosť a si skutočný líder, tak dokážeš tým ľuďom dať to svetlo na konci tunela. To dokážu skutoční lídri. A poviem vám, čo ma naučil môj veliteľ v rámci toho, že som bol profesionálny vojak. Strach, obavy a predsudky bránia k správnym rozhodnutiam. Keď ste si to písali, alebo ste si doteraz nenapísali nič, tak zober si papier a kľudne si to daj niekde na nástenku. Strach, obavy a predsudky bránia správnym rozhodnutiam. A na čo sú nám teda lídri? Čo robí skutočný líder? Ja netvrdím, že som nikdy nemal strach. Mal. Nemal som obavy? Mal som obavy. Mal som predsudky? Mal som predsudky. Keď budete chodiť k Tomovi na štruktográm, v druhom module sa budete rozprávať o tom, ako predsudky bránia ľuďom v komunikácii a dosahovaní úspechu. To je v druhom module, hneď je to asi tak v 2. hodine. Tam sa bavíme o predsudkoch. A vrátim to naspäť teda. Čo robí ten správny líder? A dnešná doba je aká? Veď ten svet v nás buduje ten strach, obavy a predsudky. Lebo keď máš strach, obavy a predsudky, robíš nesprávne rozhodnutia, respektíve žiadne, a teda si manipulovateľný. Ľahším spôsobom. Takže vyvolávanie strachu, obav a predsudkov je predsa výborná stratégia na to, aby si sa vzdal svojich cieľov a snov. No a teraz čo robí líder? Zase také zlaté pravidlo toho lídrovstva, to už hovoril Napoleon, že líder, a ja to dám do slovenčiny, lebo v angličtine to znie trošku inak. Líder je dílerom nádeje, alebo nazvime to nositeľom nádeje, predávačom nádeje, nech to poviete akokoľvek. Líder je ten, ktorý má dať ľuďom nádej. Pretože, teraz dávajte dobrý pozor, na to, aby si ľudí vyviedol z toho strachu, obav a predsudkov, ten prvý krok je, daj mu nádej. Za nádejou, ten druhý krok, je potom je nádej
viera, nadšenie a vášeň. A všimnite si, tí ľudia, ktorí robia z niečo s vášňou, že majú v tom vášeň, ich nezastaví ani vojna, ani ekonomická kríza, ani globálna hospodárska kríza, ani colná vojna, ani nič, lebo majú vášeň. A oni rastú, lebo robia to so srdcom, s vášňou. A pamätáte si tú postupnosť? Keď nie, tak si dajte dozadu video, alebo vám to ešte raz zopakujem. Takže ešte raz. Prvá v tom poradí, dobre, čiže prvá je nádej. Druhá je viera, tretia je nadšenie, štvrtá je vášeň. Všetko sa to, samozrejme nemám dneska toľko času, aby som vám hovoril, ako s tým pracovať, ako k tomu prísť. Ale ty ako líder, keď dokážeš ľuďom dať nádej, potom ich previesť k viere, k nadšeniu a k vášni, máš pre tých ľudí obrovskú hodnotu a oni budú s tebou pracovať, budú s tebou spolupracovať a budete tvoriť výbornú komunitu na to, aby ste spoločne rástli. A teda odpoveď na to je, prečo mnohé firmy rastú? Pretože majú schopných lídrov. Které splňují tyhle 4 kroky, co je super. Dneska fakt, já si píšu tady, že to je možná neslušný, ale musí ty myšlenky, protože až potkám Lenku hnedka to musím říct. Tyhle ty věci, takže bude nadšená. Takže super. A právě díky tomu, co si teďka řekl, si myslím, že se dostáváme k my tady pár z posledních otázkách a to je to, že já osobně všude to říkám a říkám to veřejně, že já jsem se začal učit hodně ze zahraničí. A to hlavně z toho důvodu, že jsem zjistil, že některé věci, i když jsou tady myšleny dobře na českém slovenském trhu, od originálu se úplně jakoby odvracejí, jakože prostě jsou řečeno jinak, jo, jasně jsou nabalené na československý trh a ta myšlenka se z toho vytratila. A já jsem se začal vzdělávat hodně z Ameriky, nejenom síťový marketing, MBA jsem si dělal v zahraničí a tak dále a zjistil jsem, že tam to jedou úplně jinak a že už tam firmy, korporáty jedou na ten osobní rozvoj, jakože fakt u těch zaměstnanců pracují na tom, aby se to MLM firmy, úplně jiné věci, jakoby tam není slyšet tolik, co já se vzdělávám, tolik, že nějaká Ukrajina válka, ale tam se baví o tom, doba se změnila a my vás naučíme, jak je ty moderní trendy nebo jak se přizpůsobit tomu zákazníkovi v moderní době. Tady jsem slyšel furt krize, poklesy a tak dále, firmy krachují a mě to energeticky brzdilo, takže proto jsem trošku změnil jakoby působnosti mých zdrojů informací a zjistil jsem, že ne všude samozřejmě, ale že je to takový flexibilnější v tom zahraničí, v té Americe, jo? Že když se něco změní, tak oni, všichni z toho naštvaní, ale za měsíc, za 2 už dokážou dělat webináře, kurzy, všechno možné na to, jak to překonat. A tady mám pocit, že je to trošku takový dlouhý dojezd, jo? Třeba to poslouchám rok, 2, už skoro 2. rok a mě to fakt nebaví poslouchat, že pokles trhu a bla. Jo, takže vnímám to jenom já. Takhle nebo máš taky pocit, že to zahraničí je takové flexibilnější na řešení problému a na ty inovace třeba? Ďakujem. Nadviažem na toto a odpoviem za chvíľočku presne na tú otázku, ale nadviažem na to zase osobnou skúsenosťou, že keď sme s Andy Vinsonom začali chodiť na NLP, spolu sme začali chodiť na NLP, my sme kedysi boli jak brada brat, lebo mám ešte segru. A bolo to, tuším, v 2002 sme začali chodiť, alebo v 2001 sme začali chodiť, možno tak nejako, na NLP k Zorici Gajič. Jedna z prvých vecí, ktorú nás naučila, že nech je akákoľvek doba, nech sa ti čokoľvek stane, vždy si polož otázku. A čo robia tí úspešní iné oproti neúspešným, dobre? Vždy si polož otázku. K čomu je to príležitosť? To, čo sa mi teraz stalo, k čomu je to príležitosť? Ako z toho môžem vyťažiť? Čo sa z toho mám naučiť? Kam ma to má v živote posunúť? Čo z toho budem mať to pozitívne? A to je tá zmena myslenia. To je jedna z vecí v NLP, ktorú som sa naučil a ktorá mi obrovsky pomohla v živote. Samozrejme, že niekedy pri tom zlyhám. Ja netvrdím, že som dokonalý. Áno, a ja niekedy zlyhám. A ja sa niekedy zľaknem. A ja mám niekedy strach, obavy, predsudky, všetko možno. A dám si túto vetu. Čomu je to príležitosť? A zapnem v sebe tie maximálne možnosti. A zase,
Štruktúram mi v tomu veľmi pomohol, keď neviete, čo je štruktúra, opýtajte sa Toma, on vám potom povie. Ale aj tomto mi pomohol štruktúram, čiže tá kombinácia týchto dvoch vecí. A prečo hovorím o zahraničí? Pretože ja vidím v tých Spojených štátoch viac týchto ľudí, ktorí si dávajú túto otázku a hľadajú na ne odpovede. Keď som prvýkrát tam prišiel medzi nich a mal som možnosť začať s nimi spolupracovať, myslíte si, že americký trh je náročnejší alebo ľahší? Je tam viac konkurencie alebo menej konkurencie? Je sociálnejší alebo je viac taký liberálnejší? Odpoveď si daj sám. A práve preto tí ľudia musia inak myslieť. Preto si musia dávať denne otázku, toto všetko, čo sa mi dneska stalo, k čomu je to príležitosť, ako z toho vyťažím. Že sa ma zdajú usmiatejší? Jasné, lebo prvú vec, ktorú si musí v hlave povedať, v negatívnych myšlienkach a negatívnom prostredí sa nevedia zrodiť pozitívne nápady. Tak to je pecka. Zase si to musím zapsať. Takže, ak budem rozmýšľať nad tým, čo sa všetko stalo, ako je to na figu atd., a čo sa tu deje, ako chceš v takejto hlave splodiť pozitívny nápad. Keď máš okolo seba ľudí, ktorí majú negatívne myslenie, ktorí ťa ťahajú dolu, alebo takých, ktorí ťa tlapkajú po pleci a pláču s tebou na kávičke, alebo niekde na pive, alebo kamoši, ktorí jasne do prdele, aj tebe sa to stalo, jasne, a ešte aj ďalšie moje kamošky. Myslíš si, že toto ťa posunie dopredu? To je prostredie, v ktorom sa zrodia pozitívne myšlienky. Asi ťažko. A keď sa pozrieš do zahraničia, ako hovoril Tom, preto sa ja pozerám. A ja netvrdím, že tam nie sú takí ľudia. Sú aj tam takí ľudia. Nájdete ich v okrajových častiach Los Angeles, viete, koľko takých žije? Ale oni nežijú na Sunset Boulevard. Oni nežijú, tí ľudia, alebo nie sú úspešní. A keď sa pozrieš na úspešného človeka, má problémy? Má. Žije v dobe, kedy je globálna kríza? Žije. Žije v dobe, kedy je colná vojna? Žije. Akurát si kladie denne otázku, k čomu je to príležitosť. A kým sa obklopím, aby ma inšpiroval k novým myšlienkam. A to je môj príklad. A ja som mal obdobie, a nedávno som mal také obdobie, že som išiel dolu. Ja nebudem hovoriť, že som stále hore. Išiel som aj ja dolu. Musel som sa zastaviť a povedať si, do prčíc. Poprvé, akými ľuďmi som obklopený, aké prostredie som si vytvoril. Pozor, ty nie si obeťou prostredia. Prostredie si vytváraš sám. To je tvoja zodpovednosť, s kým sa stretávaš. To je tvoja zodpovednosť, aké prostredie si vytvoríš. Koho oslovíš. S kým sa budeš inšpirovať, alebo kým sa budeš inšpirovať. Koho videá budeš sledovať. Čo si pustíš na tom telefóne. Čo si pustíš na Instagrame, na Facebooku, na YouTube. A tak ďalej. To je všetko tvoja zodpovednosť. Takže keď chceš, inšpiruj sa. Ja poznám aj veľa Slovákov, Čechov, veľmi zaujímavé. Ja takisto sledujem veľa Čechov, Slovákov, sledujem Toma. Každý deň má nejakú super myšlienku na Moto dne, neviem, či si to všimli, ale Tom dáva Moto dne. Tak si to sledujte len tak pre inšpiráciu. Super, sleduj. Ale vytvor si prostredie, ktoré ťa bude inšpirovať. A keď to má byť zo zahraničia. Viete, čo je dneska obrovská výhoda, že nepotrebuješ vedieť anglicky. Šupne si titulky na YouTube a on ti to preloží. Nepotrebuješ vedieť anglicky. Len treba chcieť výjsť z toho prostredia, v ktorom si a začať si vytvárať, a to je dôležité, začni si vytvárať pozitívne prostredie. To je moje doporučenie. Super, úplně krásně to tam doplnil. Jsem rád i, že si řekl o NLPčku, protože právě to NLPčko mi změnilo úplně ten život, kdy jsem se restartnul, dá se říct, nechci říkat transformaci, někteří lidi nemají rádi transformace, ale byla to transformace takový, že spíš začal jsem být to skutečné já, jsem dal do popředí a to bylo super. A NLPčko, přesně ty věty, co říkáš, používám fakt často. Když se nám něco tady kafra a tak dále, k čemu je to příležitost?
A řeknu si ještě v tu chvíli, třeba Ilence řeknu, teď ještě nevíme, ale uvidíš, že za pár dní nám to ukáže, proč se to nepovedlo nebo to. A fakt to tak je. Já jsem se naučil díky NLPčku právě tu jednu věc, že třeba jel jsem někde a zapomněl jsem peněženku. Tak jak blázen jsem se rychle vracel autem domů, že jo, aby jsem prostě stihnul tu schůzku na čas a jel jsem trošku riskantně, když jezdím pomalu. A od té doby, když jsem právě použil reframing, tak zapomenu peněženku, jedu domů pomalu, vyzvednu peněženku, jedu klidně na tu schůzku, tak jak by jsem měl předtím, protože si říkám, asi jsem neměl být v ten čas na tom místě prostě, možná mě tam něco čekalo. A jedu úplně v pohodě, neriskuju, pamatuju si cestu, jedu v klidu, přijdu na tu schůzku s úplně s jinou energií a to je super. To bylo pro mě tak osobozující, jo? Že nemusím prostě riskovat, aby jsem tam byl na minutu, tak měškám minutu. Nic se nestane. Lidi počkej, nebo zavolám a tak dále. Takhle jednoduchý to je. Nemusíme furt jet prostě na doraz. Takže k čemu je to příležitost, je nejlepší otázka, nebo co mě to mělo naučit, nebo že jsem tam asi neměl být v tu chvíli a neměl jsem potkat toho člověka. Když mi nedopadne nějaká schůzka, lidi z našeho okolí, z našich týmů, nebo samozřejmě v každých týmech je tak, že sakra nedopadlo to, nevydělal jsem. Já? Asi jsem neměl potkat toho člověka. Uzavřený případ za mě. A môžem ešte doplniť tomuto? Poď, doplň. Ja neviem ako vy, priatelia, čo nás sledujete, ale ja neznášam odmietnutie. A keď som začínal v obchode, ja som sa najviac bál odmietnutia. Akože to bol pre mňa kríž. Preto som si kedysi nebalil žiadne baby, ja som sa bál, že mi baba povie nie a čo ja s tým budem potom robiť. Nikto ma neučil. No ale čo je dôležité, musím si uvedomiť, že každé nie ťa približuje k tomu veľkému áno. A z každého nie, a ja mám dnes neúspešné stretnutia. V dnešnej dobe ja mám neúspešné stretnutia. Mne nepovie každý zákazník áno, alebo každý človek mi nepovie áno, chcem, alebo tak ďalej. A stretávame sa s odmietnutiami viac ako kedykoľvek predtým, lebo ľudia sa stávajú profesionálni odmietači. Ale ja každý deň, a to vám hovorím úplne vážne, každý deň sa pozriem. Toto boli moje stretnutia, toto boli moje meetingy, toto boli moje telefonáty, rozhovory a teda. A teraz každý jeden deň sa pozerám, čo som sa z tohto všetkého dnes naučil. Ale nepozerám na to negatívne, že aby mi to dávalo dolu sebavedomie, ale opačne, v čom sa mám zlepšiť, aby som bol lepší. Ako si mám napríklad upraviť moju biznis stratégiu. A čo sa mám nové naučiť. Kde je napríklad nejaký speaker na svete, ktorý ma má zdokonaliť v nejakej oblasti a tak ďalej. A toto sa idem naučiť. Alebo kto robí fantastické vysielanie ako Tom Tomčo a idem sa pozrieť, ako robí Tom Tomčo fantastické vysielanie, lebo fakt sa mi to veľmi páči. Je moderný, inovatívny a tak ďalej. Sa veľmi posunul. Tak čo byl Tom Tomčo iné, ako robia ostatní? Takže takto. To je skvělá myšlenka, protože mě naučil i Krištofovič, Baťa, všichni, že nemusím vymýšlet něco nového, stačí se podívat, jak to dělal někdo jiný a převést to na svůj trh, na svoje myšlení a tak dále. Takže já, když jsem chtěl rozjet sociální sítě, podíval jsem se, jak to dělají lidi jinak, protože já jsem si nechtěl platit agenturu. Nechtěl jsem, že agentura mi to udělá a pak lidi budou učit. Já jsem chtěl si projít, najít cestu k algoritmu a tak dále, aby já, protože já chci učit lidi, kteří nemají třeba peníze na to platit si 2000 euro za agentury, tak chci, aby věděli, každý z nich, kohokoliv to dokážu naučit, jak to vybudovat prakticky z nuly, protože jsem to budoval z nuly, s běžnýma dovednostma a neznalostí algoritmu a tak dále. Jo, teď už je znají, protože už je to učím a tak dále, takže určitě je to super. A jedna ještě perfektní věta je v NLPčku, že flexibilnější vede. A to prostě používám denně, že prostě ten, který dokáže se adaptovat na tu moderní dobu, co nejrychleji, tak ten pokryje celý trh. To tak prostě v dnešní době je, protože dneska, jak si říkal v jednom vysílání, dneska je spousta těch prodejců, spousta výrobků, někdy tolik nebylo. Já každému říkám, jak když jsem byl malej, tak u nás ve vesnici byli 2 podnikatele. Dneska každý třetí podniká, že jo. Když začínali MLMka, nebo v té době, nebo ještě před 5 lety, když si někomu říkal, OK, pojď si vyděláš 1000 euro, wow, 1000 euro, to je super. Dneska 1000 euro berou v Lidlu, jakoby, takže už toho člověka neutáhneš na tu samu. Ty hodnoty se změnily, aspoň já to takhle vnímám. Generace se změnily, to je moje poslední otázka samozřejmě. Generace, ty jsi mi otevřel oči, že není potřeba se učit jenom, jak mluvit s lidma, jaký struktogram, jaký jsou typologie, ale kdy se narodili, kolik jim je, kdo je vychoval a tak dále, že s nima se mluví jinak, že mají jiné hodnoty. A já vím, a naši sledující možná ještě nevědí, ale teď už budou vědět, že
Marian je specialista právě i na věkové generace, vás dokáže naučit, že jak on nad tím přemýšlel, ale to tady nechám slovo tebe, protože já bych se do toho možná zamotal, já použijem jen ten základ, ale ty seš ten odborník, tak bych byl rád, kdybys dal takovou trošku ochutnávečku ještě nakonec, v čem je ten rozdíl různých věkových generacích, proč je to tak důležité znát to pro náš biznis, jak s nima jednat. Mňa fascinuje vôbec zaujímať sa o to, ako ľudia fungujú, ako funguje mozog. Keď si som absolvoval štruktúrogram, ale odtedy sa ma to veľmi dotklo, pretože to vnímam ako jednu zo super techník a metód. A Tom je jeden z trénerov štruktúrogramu, takže kľudne, ak dneska nad tým rozmýšľate, Toma sa spýtajte, že ak chceš rozumieť lepšie sebe, ostatným ľuďom a chceš zvýšiť o 60 a viac percent úspešnosť svoju, tak štruktúrogram je fantastický nástroj. Ale štruktúrogram, môžem vám zozdieľať aj čas jednej prezentácie, Tomi? Tu asi nedokážu, ale když mi to pošleš, tak ja to přidám do videa. Jakoby. Dobre, tak nebudem. Dobre. Len to poviem. Že ja sa na to pozerám z dvoch pohľadov. Čo formuje našu osobnosť? Z pohľadu štruktúrogramu niečo máme vrodené v DNA, máme nejaký genetický kód, máme nejakú stavbu mozgu, máme nejaké neurotransmitery a tak ďalej. A to máš vrodené. To neovplyvníš a to formuje z časti tvoju osobnosť. A tá druhá vec, ktorá ovplyvňuje tvoju osobnosť, je práve tvoje okolie, tie prenatálne skúsenosti, tá socializácia, to, kto ťa vychováva, to, do akého prostredia sa sociálneho dostaneš, spolužiaci a tak ďalej, potom ďalej práca a podobne. A tieto dva smery ovplyvňujú tvoju osobnosť. Tvoje chovanie, jednanie, rozhodovanie, motívy, či už nákupu, jednania a podobne. A teda štruktúrogram rieši to DNA, čo je fantastické sa to naučiť, pretože tým pádom dostávaš obrovskú výhodu oproti ostatným ľuďom. A ja som stále hľadal, že dobre, a ako sa naučím tú druhú časť, to, ako ma formuje okolie a tak ďalej, kedy sa a kde narodím, lebo není jedno, kde sa narodíš. Si predstavte, že z vašou DNA by ste sa narodili v Mongolsku, boli by ste ten istý človek, čo tu, alebo sa narodíš v Iráne, budeš ten istý človek, čo tu, nebudeš, pretože budeš mať moslimskú výchovu a tak ďalej. Budeš úplne iný človek, ako si dnes. Budeš inak sa správať, iná kultúra, iná mentalita. Takže sa budeš inak správať. A teda, potom som išiel, teda, ako to celé funguje a našiel som inštitúty, ktoré sa zaoberajú generáciami. Tak 2 roky už študujem generácie, už dnes to môžem úplne povedať, študujem to z 3 zdrojov a jedným z nich je aj McCrindle, to je austrálsky sociológ. A on robí najväčšie výskumy a je asi najďalej v tom celom, ale to, čo mi chýbalo, bolo vždy urobiť, lebo oni to vždy berú tak globále, že však na celom svete takto funguje generácia baby boomers, X, Y, Z, alfa, teraz aj beta. Ale my sme si urobili vlastné porovnanie na Čechy, Slovensko versus svet, pretože nemôžeme rátať, že baby boomers alebo moja generácia je rovnaká, ako je generácia v Nemecku, vo Francúzsku alebo v Amerike, takže sme to museli celé prispôsobiť. A teda viem, že sme veľmi ďaleko s týmto a pred 2 týždňami som prvýkrát vyšiel na verejnosť vôbec s generáciami. A teraz formujem úplne tak, ako je štruktúrogram, ako tréningový systém, tak formujem nový tréningový systém, bude sa to volať Gen kód, generačný kód, kedy aj vďaka tomu, kedy si sa narodil, kde si sa narodil, komu si sa narodil, ako si bol vychovaný, ovplyvňuje to dnešné tvoje správanie, chovania. Teda, aby som dal také maličké, aspoň ochutnávky. Generácia baby boomers, to sú v podstate ľudia, ktorí majú dnes 60 a viac rokov, 61 a viac rokov. Sú to ľudia, ktorí zažili tú povojnovú dobu, boli v nej vychovávaní, vyrastali a budovali ten náš komunizmus tu. Samozrejme niektorí dobrovoľne, väčšina nedobrovoľne, ale žili v tom a samozrejme ovplyvnil
ovplyvnilo to ich mindset, ovplyvnilo to ich rozmýšľanie, komunikáciu a motívy nákupu a motívy rozhodovania sa. Moja generácia X, ja som rok výroby 1973, a teda ľudia od 45 do 60 zase vyrastali v inom prostredí. My sme prvá generácia, ktorá prešla cez tú nežnú revolúciu do toho kapitalistického sveta. Museli sme mať širšie lakte a tak ďalej. A zase máme iný spôsob komunikácie, iný spôsob rozhodovania sa, iné motívy, prečo niečo robíme, nerobíme a tak ďalej. Takto potom je generácia Y a potom generácia Z, ktorá dnes prichádza do toho pracovného procesu a moja generácia má s nimi problémy. A to, čo učím v rámci toho gen kódu, je, že dnes prichádzajú tzv. Alebo dnes sa musíme už pozerať na tie týmy ako multigeneračné týmy. A je potrebné nielen, že ja som líder a takto to bude, ale napríklad generácia Z, to vám poviem ako jeden z príkladov, ktorý dnes vieme, že oni potierajú autority. Pre nich neexistujú autority. Je im jedno, či máš na vizitke toto alebo toto. Pre neho je autorita jediný človek, ktorý má výsledky a ktorý ho môže obohatiť o nejaké schopnosti. Napríklad ich lojalita je 4-krát nižšia, ako je lojalita generácie X. A takto by som vám vedel o každej z tých generácií veľa rozprávať, pretože sa tomu naozaj 2 roky venujem, študujem to a pripravujem dokonca celé štúdie aj pre jednu českú veľkú firmu, jednu veľkú štúdiu, ktorú pripravujeme na to, aby mohla tá firma prinášať lepšie výsledky a doručať lepšie výsledky ľuďom. Takže toto je len taká ochutnávka z tých generácií. A keď spojíte štruktográm a generácie, získavate neuveriteľný nástroj do ruky, kedy máte možnosť to, čo robíte, doručiť jednoduchším, kvalitnejším spôsobom tej druhej strane. To znamená, ak máš nejaký kvalitný produkt, nejakú kvalitnú službu, kvalitnú myšlienku, jednoduchšie sa s tou druhou stranou komunikuje, vie s nimi pracovať lepšie. Ak ste líder, tak dokážete dosahovať násobne lepšie výsledky s ľuďmi, kedy viete dopredu predpokladať ich spôsob chovania sa, jednania, motivov a tak ďalej. A táto kombinácia štruktográmu a gen kódu vám dodáva obrovskú silu, výhodu oproti tým ostatným. Takže takto to ja osobne vidím. Vidím to úplně stejně, protože ty jsi mi v tomhletom otevřel oči a funguje mi to o dost líp, když už vím, že jak s někým jednat, když je baby boomer třeba, tak už vím moje rodiče, že prostě nemůžu tam očekávat nějaké moderní trendy a nebo pochopení nějakých toho, že ta hodnota je převážně ta rodina a tak dále. Takže to je úplně v pohodě, ale potřeboval jsem si to uvědomit, že i tam může být ten rozdíl, že i přesto, že používají mobily, tablety, noťase, to nastavení tam prostě je, protože je vychovala nějaké generace a to je super. Marian, my jsme došli do konce, časově přesně tak, jak jsem typoval u sebe. Nedával jsem tam žádný strop, ale vyšlo to přesně, jak jsem chtěl, maximálně 1:15, aby to zase nebylo pro ty lidi dlouhé a zase, aby jsme jim nedali úplně všechno tady, že jo. Samozřejmě to je sranda. Myslím si, že ta hodnota tady byla od tebe hodně velká. Jsem rád, že jsme se takhle docela rychle domluvili. No a samozřejmě, jak jsem promoval, máte tady i dneska od Mariana dárek a tím dárkem je samozřejmě perfektní e-book, který je fakt zdarma, bez nějakých podmínek a tak dále, takže možná Marian k tomu ještě může něco říct. Takže určitě je dobré si ho stáhnout a podle toho postupovat. Marian, je to na aj keď možno ešte nemáte veľké týmy alebo nebudujete týmy, urobili sme taký typ book, 7 vecí, ktoré ti generácia Z nepovie, ale očakáva od lídra, čiže od teba. Ale pozor, ja som povedal, že lídrom nie si len na pracovisku, lídrom si aj v rodine, lídrom si vo svojom okolí a je dobre sa naučiť, ako tá generácia Z inak rozmýšľa, čo od nás očakáva, pretože najhoršie, čo môžeš urobiť, je pretláčať ten svoj typ myslenia a mindsetu a najlepšie a jedna z vecí, ktorú učím v rámci gen kódu je, že budeme sa musieť pripraviť na leadership porozumenia a pochopenia. A tá jedna prvá z vecí je teda, že nauč sa najprv im rozumieť, aby si mohol z nich vyťahnuť ten talent a pomôcť im napríklad s budovaním sebavedomia, pretože to majú nízke,
budovaní sebavedomia, potiahnuť ich smerom nahor, čo prinesie jednej aj druhej strane pridanú hodnotu a veľký úžitok. A tuto nájdete 7 vecí, ktoré ti to Zetko nepovie do ksichtu, ale čo očakáva od teba. Takže si stiahni tento tipbook, či už máš tým, buduješ tým, alebo jednoducho máš rodinu a máš tam niekde okolo seba Zetkárov, tak je to veľmi dobrý nástroj. A samozrejme, tým, že si to stiahnete, tak ja potom posielam a budem posielať ďalšie e-maily, kde sa budete viac dozvedať o týchto generáciách. Takže to nebude jediná vec, ktorú tým získate. Ja, super. A určitě doporučuji odebírat newslettery, protože mě od Mariana chodí a vždy mi to tam pípne, já si to takhle proběhnu. Třeba generace už nějaký mi přišly a tohle se určitě stáhnu. A já si to dokonce tisknu, protože já to mám rád, že to je vytištěný, poškrtnu si to, zapamatuju si to a tady mi leží takové što z různých a jsem tam prostě si to prolistuju, takže já to dělám tak, protože mám rád trošku ten vizuál i někdy, takže určitě já to používám, protože generace mě hodně zajímají a hodně používám i ve svém biznisu, takže určitě doporučuji, věřím, že vám to hodně dá. No a naše vysílání hodina 15 je přesně jakoby u konce. Věřím, že i ty jsi si to užil, já jsem si to užila maximum, tady popsaný papír a ještě hodně si popíšu, až si to pustím znova, hned to pošlu Lence, aby si to vyslechla, protože nechci, aby to vypadalo, že tady to je nějaká placená reklama. Není to placená reklama, ale fakt Marian vás dokáže naučit hodně věcí, pokud máte velké týmy a tak dále, nebo firmy, neváhejte se na ně obrátit, dokáže prostě pomoct v jakýkoliv oblasti. A sami jste dneska i viděli ve webináři, že jeho přehled informací nejenom jakože všeobecný, ale že dokáže zacílit na konkrétní segment, co je super. Je určitě flexibilní, takže jde s dobou, takže se můžete i těšit na to, že dokáže i novým týmům, to znamená i týmům, kde jsou i ty zetka třeba, ukázat ten správnější směr, ukázat vám ten správnější směr, jak s nima komunikovat, aby to tam byla ta hodnota vyvážena. Takže určitě do popisku tohoto vysílání webináře vám dám i kontakty na Mariana, takže se neváhejte, chodit určitě i v e-mailu, takže určitě když potřebujete a určitě, když bude nějaké živé školení, tak doporučuji absolvovat. Já už jsem byl na dvou a na jednom onlineovým, takže vždy je co se učit a ta hodnota je neskutečná. Jo? Takže mluvím za sebe, ale věřím, že budete mít stejné pocity jako já, že vám to i třeba struktogram, některý už mý sledující mají absolvovaný a teďka, když tomu přidáte ty generace, uvidíte, jak vám to krásně všechno do sebe zapadne. Dobre, tak ďakujem. V každom prípade. Pardon, že ti do toho skaču. Ono tam je trošku prodleva. Takže ještě jednou děkuji, že jsi přijal tohleto pozvání. Věřím, že se nevidíme a naposled, že společně možná ještě něco spácháme, protože je to hodnotný obsah a dávat hodnotu pro lidi někdy i zdarma si myslím, že je ta dobrá cesta v dnešní době. Lidi chtějí trošku cítit, že jsou něco special a že mají trošku informace, které nemají ostatní lidi. Takže pro vás všechny, kteří dneska jste sledovali, je super, že jste dorazili nebo koukáte ze záznamu a super, že děláte něco pro sebe. Velká část vašeho okolí třeba dělá některé věci, které i vůbec nepomůžou v tom osobním růstu nebo v biznisu, ale vy ne, vy jste tady dneska sledovali to a věřím, že máte taky popsaný papír jako já a že si ty věci nejenom odnesete, ale že aplikujete do svých životů a do svých biznisů. To je důležité, to je ten poslední krok, to je ta fáze nejdůležitější, udělat tu akci. Ja vás poprosím, napíšte nám do komentárov, ak je to možné, čo vás dnes najviac zaujalo, čo vás najviac inšpirovalo, čo si viete z tohto celého odniesť. A ja chcem poďakovať Tomovi, že pre vás toto robí. Pretože veľmi veľa ľudí sa snaží čo najviac rýchle nejakých informácií a tak ďalej. Tom to robí veľmi dobre, lebo vám prináša to, čo je v dnešnej dobe to potrebné na to, aby ste do budúcnosti mohli rásť. A ďakujem aj vám, že ste nás dopozorili doteraz a veľmi si to vážim s veľkou pokorou, pretože máte možnosť vyberať si z tisícov videí a vybrali ste si práve toto a to nás aj zaväzuje ďalej na sebe makať. Takže ešte raz obrovská vďaka Tomovi, vďaka aj vám, že nás pozeráte a že budete tieto myšlienky šíriť ďalej a prajem vám, aby vás posunuli to, čo mám na tričku, na váš next level, aby ste či už v biznise, v leadershipe alebo v živote
dosiahli svoje ciele, ktoré máte. Super, lépe by jsem to neřekl. A vám všem, kterým se líbí tohleto vysílání, určitě neváhejte ho sdílet dál mezi své známé kolegy, přátelé, protože věříme, že i jim to ukáže cestu tím správnějším směrem a posunuje na next level. Mějte se krásně, ahoj.